príklad nádherného hobita. Kúpte si svojho hobita na domáce práce. Odnesie vám všetky prstene a rozstaví. Môžeš sa prstiť. Počkaj, no. Ešte viac. Viac to prešívaj. Veľa. Stačí. A nás? Už ti vidíš pravý zombíci. Drž sa to, a ty nás natočí. To neviem. Koľko dáva mejka. Ja to rozotrem. No. Ja som sa roznebieba. Dones mi normálne čistú handru, aby si to mohla počiť hlavu. Miro, prestaň, to prežme. Pašo, ty si debil? Vypadni. To je pokoj. Kameru, dobre? Máš? No. Zapol si to? Hej. Áno, všetci odchádzajú teraz. Ako včera. Debili. Ako včera, tak dnes. Ide sa. Tancovať, ale má tu tancovať. A čo má tu? Mne?